Inak dnes bude iba malá oblačnosť. Na severe môže byť aj väčšia oblačnosť so zrážkami. Denná teplota 14 až 22 stupňov, na horách vo výške 1500 metrov bude okolo 8, bio je na dvojku, čo je slabá žmierna zaťažná fúka. Dnes bude severozápadný vietor rýchlosťou do 45 km za hodinu. Prepačte. Prosím ťa, už mi daj pokoj. Dobre, už ma neotravuj, už to mám plné zuby. A som v živom stúpe, ty debil. Prepačte, nasleduje šport. Dobré ráno, volám sa Kimberly. Študujem žurnalistiku a od stela by som sa stať dobrou reportérkou. OK, cut! I thought it would look nice. You're a Canadian woman. What have you done? It looks good. Wait a minute. You're a Canadian? Yes. Well, hello, lady. Well, my MFTV is now also in Canada. Good morning. And also in Belgium. Goedemorgen. And also in Sweden. Hey, Vaden. Oh my god.